No, moje Lízy, tak toto je náš nový byt. Je mi ľúto, že som opustila tvoju maminku, ale nebolo na výber. Mama, a ty máš čo bez maminky? To ja fakt neviem. Čo budem robiť? Mami, a čo sa vlastne stalo? No, my sme sa s tvojou maminkou pohádali a nechcem mi o tom rozprávať. Ale prepáč fakt, ale proste nie. Nie a nie. Proste s tým nechcem byť. Je strašne namyslená. Keď sme sa zobrali, to bolo niečo úžasné. Ale teraz je to čarodejnica. Prosím ťa, nechcem jej meno už počuť v tomto byte. Dobre, dcera? Moja. Áno, oči, idem počúvať telku. Tá prekliatá ženská. Sám doma. Škoda, že to je. Sám doma. Čo chceš na večeru, Líza? Piču! Vyzlo si asi pizzu, že? Čo mi povedala pizzu? Ja som počula si niečo iné. OK. A odkiaľ vieš, čo je pizza? No proste videla som ju v reklame. Tak prosím ťa, objednaj šunkovú s kukličkou. Prosím, oči. No dobre. Oči, a odkiaľ máš vlastne tento byt? Je celkom dosť veľký. To ešte keď som bol slobodný, som tu býval. A kúpil som ti nový kočík. Aspoň tu niečo máš. A pre koho je tá druhá posteľ? To ešte neviem. Idem zavolať na tú pizzu. Ach jo, ja som spýtal. Nie, prosím ťa, nie. Ideš na nich, zabij ich. Ach jo. Bože, to je také vtipný. Už mám pizzu, oh yeah, pizza. Pizza! Tak, sadni si za bar. Jej! No dobre, tak ideme na to. Tak, môžeš si zobrať. A to nie o čo? Samozrejme, počkaj. No. Tak, môže byť? No lepšie. Ja tu idem trochu upratať. Hotovo. Jo, už si tak rýchlo zjedla tú pizzu. To je neuveriteľné. Sám doma, poď pozerať, Líza. Anielka, sám doma, pomohni. Čože si mi to povedala? Líza! To je neuveriteľné, tá dnešná mládež. Ty dnešní dospelí, amogu. No, už sa strašne teším na Jacka. Určite bude veľmi prekvapený. No, počkať. Bože. Čo tu... pekné paneláky.
No, kto to býva? Jack, čo? Jack River? To nechápem. Asi sa presťahoval so svojou ženou. Tak zazvoní... Ne, prekvapím ho. Dvere sú otvorené. Som zvedavá, či to bude čakať. Ja som ti to hovoril. Áno? Kto je? Kate? Kate? Idem ti otvoriť. To vážne? Toto si zažil? Áno, toto som zažil. Žena ma odpustila. Som tu sám zlý, sám. Proste je to hrozné. Prosím ťa, nestrachuj sa. Ja sa vám to o to všetko postaram. Fakt, ty si ale dobrá. Ďakujem. To je Líza, ja ju volám Lizzy občas. Lizzy. Ja, mama. Bože, si v poriadku? Áno. Ja nejsem tvoja mama. Nie, toto je moja kamarátka, no lepšie povedané priateľka z vysokej školy, Kate. Ahoj, Kate. A ja ťa veľmi rada spoznávam. No, tak viem, že si sa zoznámili, no môžeš si tu uložiť veci. Jasné, ďakujem. Ocko si našiel frajerku. Tak. Veci už mám uložené, ďakujem ti moc, Jack. Nie za čo. Nie je tá posteľ moc blízka? Asi hej, počkaj, odsuniem. Ja trošku. Môže byť? Myslím si, že hej. No tak, Lizzy, ideme spínkať. No čo? To si nerobíš srandu, fotel. Fotel? Tvoja dcera je úplne úžasná. Ja viem, má pár mesiacov a už je takto úžasne hovoriť. To sa nemôžeme. Sa dnešná mládež. A spať. Ty dnešný dospelý. A spať! Už idem. No len preto. Dobrú, Kate. Dobrú. Idem zavolať Ade. Haló, Aďa? Haló, Kate, si tam? Áno, som. Tak čo, našla si už, kde budeš, vieš, kde budeš bývať? Hej, učeka, on je zlatý. Myslíš o toho fešáka? Ale ty vieš prekvapiť, Kate. Vieš čo, buď ticho, ja už idem aj tak spať. Tak dobrú. Len som ti zavolala, že som v poriadku a upokoj mamu. Jasné, spoľahni sa. Tak ahoj a dobrú noc. Dobrú. Môj Bože. Dajem sa do pyžama.